Na Slavii medzi futbalovými ihriskami vznikne unikátna šikmá šprinterská dráha. Dostupná bude aj pre širokú verejnosť. Mesto dlhodobo investuje do obnovy športového areálu. Cieľom je vytvorenie jedného z najmodernejších športovísk na Slovensku. Zaujímavosťou je, že táto rovinka je navrhnutá v celej svojej dĺžke so stúpaním, čím je umožnené športovcom tréning s vyššou záťažou proti bežným bežeckým tratiam. Výnimočná je práve dĺžka tejto dráhy, ktorá na Slovensku nemá konkurenciu. Jedná sa o 200 metrovú naklonenú rovinku, ktorá je naozaj výborný tréningový prostriedok, nielen pre atletiku, ale pre všetky športy, ktoré tu na areáli na Slavii sú v prevádzke. Projekt má veľký potenciál. Tréneri aj športovci sú nadšení, že Trnava po športovej stránke neustále rastie. Určite to posunie na vyššiu úroveň ako výkonnosť športovcov, tak aj tú trénerskú úroveň a respektíve prostriedky pre trénerov voči zverencom. Uplatnenie bežeckej naklonenej roviny a schodov je rozsiahle. Na svoje si prídu šprintéri aj vytrvalostní bežci. Ak to bude dostupné verejnosti, čo verím, že bude, a budú tam možnosti tréningu, tak jednoznačne to využijem aj ja vo svojom tréningu a vo svojej príprave. Na šprinterskú dráhu si budete môcť vybehnúť už toto leto. Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.